Čo? Konečne normálny film, ktorý sa skončil tak, ako mal. Prečo? Čo? Prečo si to vybrala? Takúto katarziu nenájdeš ani po dobrom talianskom filme? Takéto filmy by nemali točiť vôbec. Ale prosím ťa, mala to všetko, čo má dobrý film mať? Ako mohla opustiť svoje vlastné dieťa? V skutočnosti odišla, aby mohla byť s ním. Dobre, ale prečo nešla na políciu? Veď otec bol policajt. Ale on bol chudobný automechanik. Automechanik bol ten, čo ju predsa vydieral. Zabiť ju chcel Lars. Podvádzala ho ešte, keď študovala na univerzite v Dánsku. Prosím ťa, ona študovala v Paríži. Utiekla do Paríža a tam si ostrihala vlasy. Ona si ostrihala vlasy? No áno, po tej plastike. Po tej plastike? Keď vybuchla v aute. Ona... Však... To som bol vtedy asi na popcorn. Pol hodinu. Prosím ťa, čo si tam toľko robil? Jaj, ty si nevidel trafiť do sály. Možno ešte si nem záver toho druhého filmu.